Vítajte v krajnom v areáli školskej včielnice, areáli slivkového sadu a jednotného rolníckeho družstva. Chováme včielky spolu s deťmi zo včelárskeho krúžku, sa snažíme veladiť tento priestor. Máme tu niekoľko úlov, včelín a vysadili sme tu ovocný sad. Na ihrisku sa vlastne koná včelárska nedeľa, kde sa stretli priatelia včelári. Sme prizvali aj širšiu verejnosť. Sú ukážky včelárskych prác, predaj včelých produktov, sú tam prednášky so včelárskou tematikou. Deti si tam môžu vyrobiť niečo v tvorivej dielni, sa tam dozvedia nové veci a môžu si to chytiť, ovoňať. Pozvali sme pána Moravčíka, ktorý bol dlhoročný nájomník včelárskej paseky. To je také najväčšie včelárske múzeum na Slovensku, takže je to odborník a veľmi kvetnato vie rozprávať o včielkach. Med z tejto včelnice vlastne ide do školskej jedálne. By som rád poďakoval pánovi riaditeľovi, ako aj všetkých zamestnancov, ktorí nám pomáhajú. Pri stáčaní medu prídu zaasistovať niekedy aj deti z materskej školy. Prídu sa pozrieť, ako to vyzerá, ako medík dostáva z plástov do pohárov. Hovorí sa, že 90% včelej práce je opeľovanie a 10% je len ten med. Máme veľmi pestré podmienky opeľovacie. Môže byť sad, ako tu vidíte, zhruba rozloh 5 hektárov čisto sliviek. Pesťou včielky sa za 2 týždne veľmi upracujú. Ale potom, keď tie slivky všetky rozkvitnú, značka tu nekončí, pretože je tu rôznorodosť iných stromov a kvetov, takže je to tu dobré.